Kvíla, kde zástupca ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja, národný cyklokurátor, povedal k veci pár slov. Keď som sem išiel, prišiel som sem na začiatku, tak sme si tak neformálne diskutovali a veľmi pekne to pani Wernerová povedala. Vo vás sa bije to srdce železničiara, netajím sa, odslúžil som tam 16 rokov a srdce cyklistu, netajím sa, bicyklujem. Dennodenne sem som prišiel vlakom, kusom bicyklom, naspäť rovnako, dennodenne jazdím. Takisto si myslím, pán starosta Trebatíc, že rozprávať o tom, že tu bolo mlátenie prázdnej slamy a podobne, nie. Zvážme všetky argumenty pre a proti na to, aby sme mohli správne rozhodnúť. Poprosím. A preto ponúkam, preto som sa tak nutil, bol mi podľa pán primátor, že odchádzate, a na našom prvom stretnutí, pamätám si veľmi dobre, keď ste mi tak rovno povedali, ja to sa mi páčilo, Václavský, no vy ste na druhej strane, pán primátor, nie som na druhej strane, ale ponúkam sa z pozície mojej, národného cyklokoordinátora, pomôcť pri sprostredkovaní toho stretnutia, ktoré na pôde, či už na pôde ministerstva dopravy, alebo tu priamo niekde v Piešťanoch, možno aj v tomto veľmi peknom sále, historicky zachovanom, čo sa mi osobne veľmi páči, práve z dôvodu toho, aby sme predišli možno ukvapenému zrušení existujúcej železničnej trate. Máme čestný príklad z Bratislavy, že sme to urobili a to dnes to ľudujeme, stúpava Devinské jazero, pretože ministerstvo je zodpovedné nielen za rozvoj nemotorovej dopravy cyklistickej, ale aj za rozvoj verejnej, osobnej, integrovanej dopravy cyklistickej, na čo je založená aj tá možnosť žiadať peniaze z európskych fondov. Preto veľmi krátko, ja vám to môžem potom prezentovať, nechcem vás tým zdržiavať, lebo teraz si myslím, že je to dôležité, aby som to povedal. Máme vo svojej národnej cyklostratégii schválenej vládou možnosť využívať oficiálne železnice Slovenskej republiky, ich pozemky a aj cesty po prívodných vodných tokoch na budovanie cyklistickej infraštruktúry. Čiže máme ten povol na to, aby sme tie rokovania mohli viesť, ale zároveň máme, a cítil som to od vás všetkých, aj tú zodpovednosť, aby sme neurobili ukvapený krok. A preto ponúkam tú sprostredkovateľskú pomoc, aby sme sa čo nás postretli a hľadali to riešenie, pretože ten čas už začína týkať. Je to otázka možno pár mesiacov, keď budú prvé výzvy vonku. A keď budú prvé výzvy vonku, v spolupráci s regionálnym cyklokoordinátorom, ale v spolupráci so všetkými vami ostatnými, pevne verím, že bude pripravený taký projekt, ktorý bude mať nádej na úspech. Ďakujem a prepáčte za takúto netrpezlivosť, ale je, myslím, potrebné teraz to povedať. Stretneme sa, všetci zainteresovaní, pozerám na vás, pán starosta, pozerám na vás, pán primátor, všetci zodpovední, ale aj občianské pozrieme často, načiaci, všetci tí, ktorí budeme hľadať to najoptimálnejšie riešenie. To nie je alibizmus. To je potrebné už povedať áno. Je treba ísť tento spôsob. Inak budeme proti sebe stáť stále. Ďakujem za trpezlivosť a moju netrpezlivosť, že to musím vymeniť.